Gymnázium Dominika Tatárku v Považskej Bystrici je progresívna škola s bohatou tradíciou. Naši žiaci sa vzdelávajú v 4-ročnej, 8-ročnej a 5-ročnej bilingválnej anglicko-slovenskej forme štúdia, ktorú poskytujeme ako jediná škola v meste aj v okolí. Angličtinu vyučuje aj zahraničný lektor, native speaker. Od ostatných gymnázií sa líšime predovšetkým vlastným dvojúrovňovým vzdelávacím programom. Študenti si do 3. a 4. ročníka volia súbor predmetov, ktorým sa chcú v budúcnosti venovať. Kvalita vzdelávania sa prejavuje vysokou úspešnosťou našich absolventov na prijímačkách na slovenské a zahraničné vysoké školy. V škole panuje príjemná komunitná atmosféra, podporujúca slobodu názorov a osobnostný rozvoj žiakov, ktorých záujmy reprezentuje študentský parlament. Aj vy sa môžete stať jeho členom v každoročných voľbách. Alebo sa zapojíte do bohatej mimoškolskej činnosti. Jednou z aktivít je debatný klub, v ktorom si žiaci rozvíjajú argumentačné zručnosti a kritické myslenie. Nie je preto náhodou, že dosahujeme vynikajúce výsledky v celoštátnych súťažiach. Napríklad, náš časopis Rozhľad je mnohonásobným víťazom celoslovenských súťaží, školských časopisov Štúrovo pero a Proslavis. Školská študentská firma dosahuje popredné umiestnenia v celoštátnej súťaži Veľtrh podnikateľských talentov. Naši študenti sú tiež úspešní v predmetových olympiádach a stredoškolskej odbornej činnosti na celoslovenskej úrovni. Na našej škole má dlhoročnú tradíciu Duke of Edinburgh's Award, cena vojvodu z Edinburgu. Program má medzi žiakmi vysokú popularitu. Kurs ochrany života a zdravia organizujeme netradičnou formou. V Chorvátsku pri mori sa žiaci týždeň venujú športovým aktivitám s prvkami horolezectva, raftingu, lukostreľby a plávania. Jazykové kompetencie a kultúrny rozhľad si študenti rozširujú na zahraničných exkurziách a zapájaním sa do programu Erasmus+. Adaptačný kurz pre prvý ročník, lyžiarsky, tanečný kurz a množstvo kultúrnych a spoločenských aktivít podporuje komunitnú atmosféru plnú zážitkov, humoru a kreativity. Naša škola má moderné vybavenie. Pravidelne pracujeme v chemickom, fyzikálnom a biologickom laboratóriu. Športujeme na multifunkčnom ihrisku a vo vynovenej telocvični. Novinkou je aj výťah a debarierizovaný vstup, ktorý uľahčí štúdium žiakom so zdravotným znevýhodnením. Volám sa Marian Nitáš, som divadelný, filmový, televízny herec. Som divadelný režisér. Bývalý hokejista, spolukomentátor RTVS. A Ja som absolvent gymnázia v Považskej Bystrici. Stretávali sme sa, myslím, že dvakrát do týždňa, útorky a štvrtky, a zabávali sme sa. Často to boli slovenské klasiky a my sme si ich potom pretvárali tak na svoj obraz. Vždy sme tam niečo zdeformovali, pridali sme tam niečo, čo nám prípadalo vtipné, robili sme si tak trošku z toho srandu a to bolo strašne dobré a myslím si, že to bol aj taký základ celého toho môjho prístupu k divadlu. Aj preto robím Bábkové divadlo doteraz, lebo je veľmi podobné tomu, čo sme robili tu. Jazyky, či už slovenský jazyk, ja som zaťažený na pravopis, alebo aj angličtina, prirodzene tu som využil aj neskôr, keď počas 4. ročníka som hral v Kanade, v New Yorku a angličtina mi tam výrazným spôsobom pomohla. Takisto dejepis, jedna z mojich srdcových záležitostí, že mal som tu svoje obľúbené veci, ktoré asi ilustrovali tú moju takú humanitnú zameranú. Napriek tomu, čomu sa venujem, čo robím, teda umenie alebo divadelné umenie, tak ja som veľmi rád, že mám toto všeobecné vzdelanie, ktoré mi naše gymnázium poskytlo, pretože to považujem za mimoriadne dôležité. Otvára to hlavu, vytvára to chodníčky pre budúce vzdelanie alebo pre budúce záujmy a tak ďalej, pretože som presvedčený, že hlavu treba posilovať. Mňa vtedy učili, dávali tým deckám slobodu, jednoducho nechali ich klasy, individuálne ciele a potom sa im snažili byť akýmkoľvek spôsobom nápomocný. A to si myslím, že to by každý správny učiteľ takto mal viesť deti. Mne sa to tu stalo. Ja som bol veľmi hamblivý typ a až Gimpel mi potom umožnil rozvíjať možno aj takú tú nejakú moju stránku výrečnosti a komunikácie, ktorú využívam najmä teda pri spolukomentovaní hokeja pre RTVS, ale Gimpel mi dal aj iné atribúty, ktoré využívam povedzme v práci funkcionára na hokejovom zväze.
Keď som bola na malom Gimply, tak som tu najmä oceňovala možnosť zahraničných výletov po celej Európe, ale určite sa mi páčili aj výlety do Tatier. Ako som prišla na veľký Gimpel, tak som si začala všímať hlavne chuť našich profesorov naozaj nás pripraviť na vysokú školu. Oceňujem hlavne to, že sú to ľudia, ktorí sa chcú zapájať do komunity, majú teda na to srdce a fakt to tu žije, tie medziľudské vzťahy sú krásne a som rád, že môžem ísť na tejto škole. Čím je naša škola výnimočná, tak podľa mňa jednoznačne komunitou, ktorá funguje na tejto škole, už niekoľko rokov a je jedno, či sú tam študenti minulí, súčasní a verím, že to tak bude, keď budú aj študenti budúci. Keď sa nám občas zastavia na kus reči naši bývalí absolventi, pravidelne počúvam jednu myšlienku. Vy ste sa k nám na Gimply v Považskej správali viac férovo ako k dospelým ľuďom, než sme zažili na našej vysokej škole. Toto si myslím, že je súčasťou vnútornej kultúry našej školy, ktorú si však študenti uvedomia, až keď odtiaľto odídu. Ak si aktívny, zvedavý a záleží ti na osobnom raste, je pre teba Gymnázium Dominika Tatarku v Považskej Bystrici najlepšia voľba. Gymnázium Dominika Tatarku. Viac ako škola. Tu sa sny menia na ciele.